Platenie poistného do sociálnej poisťovne pri pozastavení živností. Živnostník počas prerušenia, respektíve pozastavenia živnosti, odvody do sociálnej poisťovne neplatí, pretože vtedy nie je považovaný za podnikateľa. Aké sú jeho povinnosti pri prerušení a ako je to po jej obnovení? V tomto videu si povieme, prečo živnostníci pozastavujú živnosť, kedy môžete pozastaviť živnosť, aké povinnosti vám z toho vyplývajú a či musíte platiť odvody po obnovení živností. Samozrejme, uvedieme si zo pár praktických príkladov pre lepšie pochopenie. Živnostník môže svoju živnosť kedykoľvek prerušiť, a to bez udania dôvodu. Živnostníci túto možnosť využívajú, ak sa rozhodnú, že nebudú nejaký čas podnikať napríklad pri sezónnej práci, alebo ak prídu o zákazku, no môžu ju prerušiť aj vtedy, ak ich zárobok, respektíve príjmy, sú také nízke, že nepokryjú ich výdavky. Jedným z takýchto výdavkov, a nie malých, sú aj odvody do sociálnej poisťovne. Od januára 2024 budú živnostníci platiť minimálne odvody vo výške 216,13 eur mesačne a to naozaj nie je málo. Ak živnostník zistí, že z jeho príjmov by odvody nezvládal platiť, radšej preruší živnosť, respektíve pozastaví. Čo sa ďalej stane s platením odvodov? V prvom rade treba mať na pamäti, že odvody do sociálnej poisťovne sa platia od 1. júla alebo od 1. októbra až do 30. júna alebo do 30. septembra nasledujúceho roka. A platí ich iba ten živnostník, ktorý mal príjem za predchádzajúci kalendárny rok vyšší než stanovená suma. Pre rok 2023 je táto suma 7 824 eur. Povedzme si príklad. Za rok 2023 bude váš príjem vyšší než 7 824 eur. Po skončení roka podáte daňové priznanie v riadnom termíne do 31. marca 2024 a na jeho základe sociálna poisťovňa zistí, že od 1. júla 2024 budete musieť platiť poistné do sociálnej poisťovne. Ak ho podáte v predĺženej lehote do 30. júna, potom od 1. októbra 2024 budete musieť platiť poistné. Dokedy? Až dokedy nepodáte daňové priznanie za ďalší rok, čiže za rok 2024. To znamená buď do 30. júna 2025, ak ho podáte v riadnom termíne do 31. marca 2025, alebo až do 30. septembra 2025, ak ho podáte v predĺženej lehote do 30. júna 2025. Z daňového priznania za rok 2024 sa znovu zistí, či budete musieť platiť odvody v ďalšom období. Pri prerušení živnosti treba brať do úvahy, či ste poistencom sociálnej poisťovne, respektíve či do nej máte platiť odvody v tom čase, kedy chcete živnosť prerušiť. Ak zrovna nemáte povinnosť platiť, a teda nie ste poistencom sociálnej poisťovne a hoci kedy v tomto období prerušíte živnosť, nenastane u vás žiadna zmena. Naďalej do poisťovne nebudete počas prerušenia platiť a nie ste ani povinní sociálnej poisťovni prerušenie živnosti nahlasovať. Napríklad, ak prerušíte živnosť 15. júna a v tom čase ste neboli poistencom sociálnej poisťovne, respektíve nemali ste povinnosť do nej platiť, potom počas prerušenia nebudete musieť platiť ani naďalej a nemusíte sa ani odhlasovať. No ak ste povinní do nej platiť, čiže už ste poistencom sociálnej poisťovne, prerušenie musíte sociálnej poisťovne nahlásiť do 30 dní a následne poistné nemusíte platiť. Napríklad prerušíte živnosť 1. septembra 2024, teda v čase, kedy už ste boli poistencom sociálnej poisťovne a aj ste mali povinnosť platiť poistné. Potom zaplatíte ešte za posledný mesiac, v našom príklade za august, ktorý uhradíte do 8. septembra a počas prerušenia, čiže od septembra, respektíve za mesiac september, už nebudete musieť platiť odvody do sociálnej poisťovne. Čo sa týka obnovenia, nepozeráte, respektíve nezisťujete, či ste pred pozastavením živnosti platili poistné. Tu je dôležité vedieť, či v období, v ktorom sa rozhodnete živnosť obnoviť, máte alebo nemáte povinnosť platiť odvody do sociálnej poisťovne. Zistíte to veľmi jednoducho, z posledného daňového priznania. Tu môžu nastať 3 rôzne prípady. Keď živnosť obnovíte v období január až jún, alebo živnosť obnovíte v období júl až september, a posledný, tretí prípad, keď živnosť obnovíte v období október až december. Podľa akého daňového priznania zistíte, či máte povinnosť platiť, si teraz ukážeme na príkladoch. Musíme sa na to pozrieť spätne. Prvý prípad.
Povedzme, že sa rozhodnete živnosť obnoviť vo februári 2024. Lehota na podanie daňového priznania za rok 2023 ešte neuplynula, preto posledné daňové priznanie, ktoré bolo podané, je to za rok 2022. Z neho sa dozviete, či a v akej výške ste mali povinnosť platiť poistné v období od 1. júla, respektíve od 1. októbra 2023 až do 30. júna, respektíve 30. septembra 2024. Ak vám z daňového priznania za rok 2022 nevznikla povinnosť platiť poistné a obnovíte živnosť vo februári 2024, nebudete musieť platiť a ak vznikla, tak budete musieť platiť odvody do sociálnej poisťovne. A je jedno, či ste ju prerušili napríklad v novembri 2023, kedy ste ešte platili odvody, alebo už v júni 2023, kedy ste ešte možno nemali povinnosť platiť. Druhý prípad je, ak sa živnostník rozhodne obnoviť živnosť 1. júla 2024. Znovu pozeráme na posledné daňové priznanie a tu môžu vzniknúť dve rôzne situácie. Ak ešte živnostník nepodal daňové priznanie za rok 2023, to znamená, že ho nepodal v riadnom termíne do 31. marca 2024, ale rozhodol sa, že si lehotu predĺži do 30. júna 2024, obdobie platenia odvodov do sociálnej poisťovne sa mu posúva od 1. októbra 2024. Tým pádom sa riadi ako v predchádzajúcom príklade daňovým priznaním za rok 2022. Druhá možnosť je, že ho už podal v riadnom termíne do 31. marca 2024, potom sa pri obnovení živnosti riadi týmto novým, respektíve posledným daňovým priznaním za rok 2023. Tretia možnosť je, že sa živnostník rozhodne obnoviť si živnosť 1. novembra 2024. Vtedy jednoznačne sa bude riadiť posledným podaným daňovým priznaním, v našom príklade za rok 2023, pretože ho už určite podal, či už v riadnom termíne do 31. marca, alebo v predĺženej lehote do 30. júna 2024 a obdobie platenia preddávkov podľa posledného daňového priznania mu už začalo plynúť od 1. októbra 2024. Mnoho živnostníkov však podnikanie preruší, respektíve pozastaví aj na dlhšie obdobie na viac než 1 rok. Napríklad začnete podnikať v januári 2022, v októbri 2023 živnosť prerušíte a obnovíte ju až v auguste 2025. To znamená, že celý rok 2024 nepodnikáte. Ako zistíte, či ste povinní od augusta 2025 platiť odvody do sociálnej poisťovne? Keďže ste v roku 2024 nemali príjem, nemuseli ste ani podať daňové priznanie, čo sa berie ako príjem nulový, čiže nižší, než je zákonom stanovená suma. Pri obnovení živnosti po 1. júli 2025 nebudete musieť platiť poistné do sociálnej poisťovne, pretože v tomto období sledujeme daňové priznanie za rok 2024, na základe ktorého automaticky nemáte povinnosť platiť. Ak by ste obnovili živnosť v roku 2025, ale skôr než po 1. júli, napríklad 1. marca, potom sa berie do úvahy posledné daňové priznanie, to je daňové priznanie za rok 2023 a príjmy, ktoré ste v ňom uviedli. Ak nepresahujú zákonom stanovenú hranicu, odvody nebudete musieť platiť a ak ju presahujú, potom budete musieť platiť odvody. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video.